Ahojte, vítam vás pri poslednom unboxingu adventného kalendára tohto roku a je ním kalendár značky Essence. Jedná sa konkrétne o DIY adventný kalendár značky Essence a ním ukončím tohtoročné unboxingovanie a zvyšok adventný kalendáru budem rozpravovať potom na svojom Instagrame. Takže ak vás to zaujíma, tak môj Instagram je tu. A my sa poďme pozrieť do tejto škatulky, ktorá je trošku netradičná. Pokiaľ neviete, čo je to DIY adventný kalendár, tak je sa ho kalendár, ktorý neobsahuje okienka, ale produkty sú nahádané len v tejto škatulke. Škatulka taktiež obsahuje aj 24 obálok, do ktorých potom viete vložiť jednotlivé produkty alebo najlepšie to dať niekomu, kto vám ich tam vloží, zalepí, očísluje a vy si potom tieto produkty rozbaľujete. Alebo môžete zvoliť praktickejšiu cestu, kúpiť len takúto škatulku a mať rovno 24 produktov za super výhodnú cenu. Tento kalendár stojí okolo 20 eur, záleží od toho, kde ho kupujete. Ja vám dám dole odkazy na všetky stránky, kde ho viem nájsť, takže už potom na vás, odkiaľ sa rozhodnete kúpiť, pokiaľ o ňo máte záujem. Keď otvorím škatulku, tak vo vnútri je zoznam všetkých produktov a potom jednotlivé čísla, obálky a potom samotné produkty. A mám pre vás aj skvelú správu. Presne o tento DIY adventný kalendár si potom môžete zasúťažiť. A ako sa do tejto súťaže zapojiť, dozviete na konci tohto videa. Ale najprv sa poďme pozrieť, čo sa nachádza vo vnútri. Keďže tieto produkty sú tu len tak nahádzané, tak ja proste iba šáhnem a čo vytiahnem, to vytiahnem. Takže poďme na to. Prvým produktom je Essence French Manicure Click and Go Nails a sú to nechty, ktoré proste si iba nalepíte na svoje vlastné nechty a môžete ísť. Tieto by mali na zadnej strane obsahovať už aj lepidlo, ktoré je, dajme tomu jednorázové, pretože keď si tie nechty už odlepíte, tak potom už nebudú takto lepiť. Ja som niečo podobné mala, síce nie od Essence, ale vy potom to lepidlo viete zoškrabať a potom si ich nalepiť klasickým lepidlom na nechty a viete ich používať viackrát. Čiže celkom pekné nechty, už iba záleží na tom, či takýto produkt používate alebo nie. A pokiaľ si ho ešte nepoužívali, tak je to možno celkom dobrá cesta, ako niečo takéto vyskúšať. Druhým produktom je Essence Long Lasting Eye Pencil o tieni 30 Gold Blink. Veľmi pekná zlatá ceruzka, ktorá sa určite hodí teraz na to sviatočné obdobie, alebo taktiež na Silvestra, čiže pokiaľ zvyknete používať očné ceruzky, tak toto je veľmi pekná farba. Opäť som šahla po ďalšej ceruzke a tentokrát je to Essence Soft Precise Lip Pencil v odtieni 105 Be Mine. Minulosti som už mala Essence ceruzky na pery a musím povedať, že tie sú úžasné. Veľmi dobre pigmentované, krásne farby. A toto je konkrétne farba, ktorá si myslím, že je nositeľná naozaj na bežný deň. Essence Shine Last and Go Nail Polish v odtieni 58 Endless Summer. A ozaj takáto pekná korálová farba, skôr vhodnejšia na jar a leto. Takže teraz v zime si myslím, že ho asi možno nevynosíte, ale jar príde čo chvíľa. Ďalej som vytiahla Essence Shine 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 Wet Look Lip Gloss v odtieni 15 Watch Me Do. Lesky na prvý Shine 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 mám vo svojej zbierke a musím povedať, že sú veľmi, veľmi dobré. Nie sú veľmi lepivé na perách a dodávajú naozaj perám taký akoby šťavnatý look. Toto je taká trošku výraznejšia farbička, pretože je takáto fialová, aj keď si nemyslím, že budete mať z toho fialové pery, iba tie trblietky budú také jemne nafialovele, ale myslím si, že je to vhodné napríklad na Silvestra alebo na nejakú takúto slávnosť, keď chcete trošku niečo extravagantné. Ďalej tu máme Essence Glow Like a Mermaid Highlighter a tento highlighter som mala. Je taktiež veľmi zaujímavý produkt, máte tu na rôzne farby od zelenej, fialovej, červenej, oranžovej až po žltú. A všetky tieto farby sa pekne zmiešajú a naozaj vytvoria taký pekný glow. Toto som napríklad zvykla používať v lete nielen na tvár, ale napríklad na ramena, na deko, to vyzerá to naozaj veľmi pekne. Shine, Shine, Shine Wet Look Lip Gloss, tento raz v odtieni 22 Peach and Cream. Opäť takáto pekná, teraz už nositeľnejšia farba. Je takýto naoranžovalý look s jemne zlatými trblietkami vo vnútri, neviem, čo to vidím na kamere. Ale to je naozaj nositeľné na každý deň a tieto lesky, ako som už vravila, sú veľmi dobré. A ja, aj keď nie som lesková, tak ich zvyknem používať. Ďalším produktom je Essence Eyebrow Gel Color and Shape.
A toto je odtieň 01 Brown. Gely na obočie som zvykla niekedy používať, sú veľmi dobré, pretože tie zvyknú zaschnúť a neodtierajú sa tak, pretože niekedy, pokiaľ máte toho obočie veľmi riedke, ako napríklad ja, počas dňa si môžete pošúchať tvár a polko obočie je fuč. A práve tieto gely sú na to najvhodnejšie, pretože tieto, keď zaschnú, tak sa zamknú a len tak ľahko ich nezotriete, treba ich naozaj vyslovene odličiť. Máme tu na ďalší lak na nechty, je to Essence French Manicure Beautifying Nail Polish, naozaj krásny v odtieni 01 Girl's Best French, takže pokiaľ si chcete robiť francúzsku manikúru a chcete takýto krásny perleťovo jemne narúžovelý odtieň, tak toto je dokonalosť. Wow, krása. Essence 2-in-1 Eyeliner Pen, a keď si všimnete, na jednej strane napísané thin, na druhej thick, takže máte tenčí hrot a potom hrubší hrot. Neviem, či som tento produkt od Essence videla niekde v drogerii, alebo či je to iba taká naozaj limitka pre adventný kalendár. Každopádne je to vec, ktorá je unikátna, takže pokiaľ skúšate radi nové produkty, toto určite bude topka. A pokiaľ samozrejme máte radi linky. Essence Eyeshadow v odtieni 04 Soul. A je to čierna farba alebo úplne tmavotmavo sivá. Nechcem tu svočovať, pretože tento kalendárik pôjde vám. A čo ja viem, či je to vhodná farba do adventného kalendára, skôr by som tu čakala možno nejakú takúto lesklú, zlatú, alebo nejakú, ani neviem, ale určite nie je niečo, čo je čierne. Uvidíme, či to bude ešte nejaký iný tieň, ktorý vie doplniť tento brutálny čierny, ale čakala som tu niečo možno viac takéto vianočnejšie ako toto. Neviem, ktorý je to produkt už poradí, ale poďme ďalej a mám tu Essence Super Last Eyeliner Waterproof. Tieto linky zbožňujem. Oni v minulosti mali iný tvar, iný obal, ale sú tie isté a táto je konkrétne vodeodolná a týchto som spotrebovala neskutočne veľa. Tieto sú naozaj úžasné, aj keď ich hrot sa trošičku ťažšie používa, ale keď sa s nimi naučíte pracovať, oni sú topky, zbožňujem ich. Toto je naozaj jeden z takých stálic od značky Essence, ktorý funguje už roky, rokúce a proste oplatí sa do neho investovať, aj keď tie produkty nie sú drahé. Videla som niečo väčšie a je to Essence Lash On Lash Off Volumizing Magnetic Accent Lashes. Takže to magnetické umelé riasy, ktoré sú iba vlastne takéto vyspy, čo nie sú po celej dĺžke, ale iba do vonkajších okrajov. A toto teoreticky môže fungovať, pretože mne sa zvykli tie magnetické riasy vždy odpájať niekde v vnútornom kútiku, ale vonkajšie mi to zvyklo držať. Takže pokiaľ je to iba v takejto forme wispy, môže to fungovať. Pokiaľ ste chceli vyskúšať magnetické riasy, či by vám to fungovalo alebo nie, či by ste to nosili, tak môžete vyskúšať v tomto kalendári. Celkom zaujímavý produkt. Rúž na pery v odtieni This is me. Na spodnej strane je znázornená takáto trošku brutálnejšia, bordovejšia farba. Neviem, či je to vynositeľné pre úplne každého a mám tu ďalší rúž Semi Shine v odtieni 104 First Love a táto je takáto krásna červená farba. Myslím si, že každý mal mať doma jednu červenú farbu. Poďme na ďalší rúž, ktorý som tu nahmatala a je to taktiež Semi Shine v odtieni 102 True Me. Taktiež veľmi podobná farbička, trošku taká temnejšia, takže máte tu až 3 rúže na pery, takže máte z čoho vyberať. Ok, ďalej šahám a toto mal byť lak na nechty. Opäť niečo nie vianočné, čakala som možno nejakú zlatú alebo červenú, niečo takéto, ale toto je takáto zelená, skôr jarná farba a je to Essence Shine Last and Go a je to v odtieni 42 Everybody Say Yeah. Ďalším produktom je Essence The Blush v odtieni 50 Blooming a toto je takáto naozaj, že jemná lícenka. Myslím si, že je nositeľná a nikto, myslím si, že nepovie, že toto je too much. Naozaj veľmi jemná, krásna farba, keď sa pozriete. Takže ozaj vhodné aj pre tie najbledšie baby. Ostáva nám tu ešte posledných pár produktov, ako tak hmatám a vytiahla som Essence aplikátory. Vec, ktorú možno veľa ľudí vyhodí, nebude to používať. Ja tieto aplikátory používam s lesklými tieňmi alebo s glitrami. Toto sa s nimi naberá oveľa lepšie ako so štecom, takže určite to nevyhádzujte a odložte to niekde a určite to raz zužitkujete.
Ďalším produktom je Essence Plumping Nude Lip Gloss v odtieni 04 That's Big. A musím povedať, že tento mám doma. Myslím si, že v inom odtieni, ale tento je úžasný. Je to môj najobľúbenejší les na Prio Essence. A to pokiaľ ma sledujete dlhšie, viete, že ja vôbec nie som lesková, ale tento zbožňujem, mám ho v kancelárii na stole, aj tak niekedy počas dňa s ním prejdem po perách. Pekne hydratujete pery. Neviem povedať, či by to robilo nejaký plumping efekt, ale vyzerajú opticky také plnšie, takže toto je naozaj takýto must have za mňa označky Essence. Essence Magnetic Spell Nail Stickers, celkom pekné, pokiaľ zvyknete robiť nechty, tak takéto nálepky sú veľmi pekné, tiež zvyknem niekedy používať, nie veľmi často, ale niekedy keď chcem nejakú takúto nezvyčajnú manikúru, keď to chcem niečím oživiť, tak zvolím takéto nálepky a toto vyzerá celkom pekne. Essence Super Curl Mascara Eye Opening, takže by mala evidentne vytáčať a ona aspoň podľa ukážky má takúto zahnutú kefku a práve takéto zahnuté kefky vedia pekne vytočiť riasy, takže mohla by byť dobrá. Tuto som konkrétne nevidela nikde, ani som od nej veľmi nepočula, takže uvidí sa. A pozriem, že máme tu posledné dva produkty. Predposledným je Essence Kyle Pencil Eyeliner v odtieni 26 Beach Bum. Krásna takáto metalická modrá farba. Normálne mám chuť z toho kalendára ukradnúť, taká je krásna, ale nie, neukradnem vám ju, pošlem vám tento kalendárik aj s touto ceruskou. A posledný produkt, ktorý tu hmatám, je LAC, aj to Essence Clean and Glam Top Coat. A keď si môžete všimnúť, tento top coat nie je klasický priehľadný, ale je taký trblietavý. Takže pokiaľ máte nejaký klasický lak, ktorý chcete niečím oživiť, alebo chcete ho mať takýto lesklý trblietavý, tak asi toto bude top coat, ktorý použijete. Tento produkt som taktiež nevidela v drogerii, alebo som ho prehliadla, alebo možno bol úplne vypredaný, neviem. Ale je možno, že sa nachádzajú produkty, ktoré sa nedajú kúpiť u nás v drogerkách. Takže myslím si, že práve kvôli tomu bude tento box veľmi, veľmi zaujímavý pre vás, pokiaľ zbožňujete značku Essence a skúšate nové veci. Takže všetkých 24 produktov je opäť v tejto krabičke a pokiaľ sa vám obsah tohto kalendára páčil, môžete si o ňo práve teraz zasúťažiť. A aby si sa zapojil, musíte splniť 3 podmienky. Prvou je samozrejme odobrať tento kanál, druhou dať tomuto videu like a treťou je napísať do komentára, aký je váš najobľúbenejší produkt značky Essence a to je všetko. A týmto v podstate ukončujem unboxing adventných kalendárov tu na YouTube a budem potom pokračovať na Instagrame v decembri, takže pokiaľ vás to zaujíma, tak tu je môj Instagram. Ja som rada, že ste so mnou boli a veľa šťastia pri súťažení o tento kalendár a teším sa na vás na budúce. Čaute!